prečo povolali policajné posily, keď si ich tak šikovne oklamal? Sám to nedám. Jergu sa zranil. Zranil? Čo sa stalo? Schovám ťa za strom! Tu keď sa to všetko upokojí, tak prídem po teba, dobre? Takže ty veríš, že existuje nejaká pašeracká skupina, ktorá je veľmi stará babka? Kto je tam? Petra? Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.